Vynikajúcu otázku som dnes dostal, keď som náhodne bez rezervácie vošiel do dobrého kaderníctva tu v LA na Hollywood Boulevard. A predtým, ako vám tú otázku poviem, tak len pre porovnanie. Keby som na Slovensku prišiel do naozaj dobrého kaderníctva, hneď by som vyfasoval otázku, ste objednaní alebo máte rezerváciu? A ak nie, povedal by som nie. A mal by som pocit viny a ešte by som sa cítil, že to bolo zlé rozhodnutie tam vôbec bez rezervácie prísť. Takže otázka, ktorú som dostal tu, bola ahoj, si walk-in? Walk-in je obchodné označenie pre zákazníka, ktorý bez rezervácie len tak príde z ulice. Tak ja som povedal áno a on mi povedal sadni si, hneď sa o teba postaráme. A ja som mal okamžite dobrý pocit, mal som pocit, že tam patrím a že to bolo dobré rozhodnutie tam prísť. A toto je prvý dojem. Prvý dojem nie je len o tom, kto je ako oblečený. Prvý dojem je o tom, ako sa zákazník cíti v prvých sekundách, keď vôjde do nejakej predajne alebo sa stretne s nejakým obchodníkom alebo klientom. A tento pocit, týchto prvých pár sekúnd a tento dojem dokáže personál niekedy totálne pokašľať alebo extrémne dobre využiť. Takže otázka na vás je, ako sa vy cítite, keď vôjdete do nejakej predajne, alebo ako sa vy cítite, keď sa stretávate s nejakým obchodníkom alebo biznis partnerom.